Dostal ten najkrajší darček a s týmom, ktorému nikto neveril, priniesol do šialene sfanatizovanej hokejovej republiky striebornú medailu. Dámy a páni, ten muž je náš tréner a volá sa Vladimír Vujtek! Rozdelil Čechy, polovica mu fandila, polovica sa hnevá. Ten človek pôjde do vzduchu! Máme najlepšieho trénera, máme striebornú medailu a máme radosť. Ja samozrejme, chlapci, využijem vašu prítomnosť na to, aby sme si stručne zosumarizovali ten šampionát s niekoľkými z vás. Jan Laco, môže Jan Laco predstúpiť pred 10 000 ľudí? 30 rokov sa stal najlepší brankárom majstrovstiev sveta. Chytal fantasticky, vychytal nulu proti Švajčiarom. Zahryzni do nej, Jano, zahryzni do nej. Takto hryzie do svojej medaily chlapec, ktorého zbožňujeme. Si plný dojmov, toto si ty nikdy v takejto miere nezažil. Čo na to hovoríš? Je to niečo neskutočné. Veľmi pekne vám všetkým ďakujeme. Viac komentárov asi by to nepotrebovalo. Veľmi sa na teba teší tvoja rodina. Ale tie oslavy budú mimoriadne dlhé. Si na to pripravený? Ja dúfam, že áno. Dúfame aj my. Atmosféra v týme bola určite fantastická. Chceš aj ty ako Jan Laco bojovať v tomto skvelom zoskupení o titul už o rok opäť na tých istých štadiónoch? Samozrejme, chlapcom ďakujem, výborná partia a pokiaľ to bude všetko fungovať, tak určite zabojujeme. Jan Laco! Dopredu prichádza autor 5 gólov, Tomáš Kopecký, takto dvakrát, zdravím Trenčín po zisku Stanley Cupu, ale toto je úplne iná situácia, úplne iná chvíľa. Tomino aj odo mňa príjmi gratulácie.